Ahojte ľudia, tu Kúbko a dneska si tu ukážeme Minecraft v realistickom Minecrafte part 5. Ale dneska si tu postavíme nejaký krajší dom ako tento hnusný. Krajší dom, pôjdeme aj ťažiť možno do nejakej jaskyne. To ešte sa uvidí, to neviem. Ale určite si tu nejaký nový domček postavíme, ale takto v zemi, to úplne fuj. Vidíte? To je otras. To choj. Ale toto som pár 4 toto celé vymenil, takže to sa mi to páči. A ešte som toto vymenil. Nie. Ešte toto som rád vymenil a si tu trošku vymeníme barák. Poďme na to. Tak. Toto. Si tu skrajšíme barák. Tak. To dáme do toho. Musíme ísť do našej ťažiacej miestnosti. A dneska si chcem postavať ten dom. Taký lepší, krajší. Trošku krajší. Zase. Viete, trošku krajší domček sa mi patril. Tak, naťažíme nejaké drevo. Veľa dvera naťažíme. Tak. Dreva, kameňov som chcel povedať. No super. Sa mi rozbil. Nie. Už aj zapadá slnko. Dobre. Ale nejaké drevo ešte vôbec. Dobre. To tiež vyťažíme. To použijeme hlinu. Lopatu. Dobre. Toto vyťažíme. Tak. Dobre. Tu jaskyňa. Je tu bolo na tieto uhlie. Chápem. Dobre. Dobre. Ideme toto skrajšiť. Aj. Krajší barák som si chcel postaviť. Toto je hnusný. Tak. Dobre. Ešte vršak som chcel. Dobre, vyspíme sa. Dobre, spíme. Dobre. Ok. Dobre. Čo som chcel? Ja aj tie kamene naťažiť. Dobre. Ďalšie uhlie. Yes. Tak, dobre. Toto naťažíme. Uhlie. Ťažíme. To sa dá takto schody. Dobre. Kameň je dôležitý. Dobre. Hore. Neboj. Je to tu. To veď to môže. Wow, tak krásne. Celé kamenné, to sa mi podarilo. Dobrý, aj vám sa to musí páčiť.
1, 2, 3. Ešte 3. Počkaj. 2. 2, 2, 2, 2. Nemám? Bohužiaľ nie. Sakra. Musíme ešte... Dva. Dobre. Ideme hore. Dobre. Hop. Hop. A tu. Top. Dobre. Máme dieru, to musí byť, lebo tam je to. Ešte kľudne je to. Mám tak hlíny. Dobre. Máme toto krásne kamenné, toto bolo našou úlohou. Krásne na to máme teraz. Teraz je to krásne. Teraz to musíme osvetliť. Ešte tu a tu. Dobre. Ešte tu. Ok. Toto vykopeme. A dáme sem drevo. Dobre. Nejde to krajšie. Je to dobré. Tuto je niekde pod zemou ten barák. Krásne, že? Aj tam je moja posteľ. Kúsok tam vidno. Dobre, ideme trošku preskúmovať okolie. Lebo aj tuto si chcem niekde postavať barák. Asi. Sa mi vydali ten čas. Jaskyňa. No, nič nevedie. Tu si môžeme naťažiť aspoň kameň. Tak, dobre. Viacej kameňa. Dobre. Tu dáme akože trojčku. A tu si dáme takto stĺp. Akože, hop. Dobre, akože tam máme. Dobre, ideme do domu tvojho. Tak, máme to. Aké toto je krásne. Dáme sa kameň, takto sa dáme. Tak. Drevo už tam nemôžem dať, potrebujem lepšiu čestku. Väčšiu. Je nejaký dobrý stromček. Až na to. Dobre. Ja som mal tej saplingy tu. Som si povedal, že počkaj, ale tu je tá voda, že... Tak to som úplne... Tak, toto bude cesta. Prosím, že to nebude voda. Díky Bohu. Dobre. To už začneme tu. Dobre. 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 Ja som sa trošku zle prekopal. To takto nie. To nejde. Áno. Dobre, toto vykopeme.
a teraz to musíme zvýšiť. Musím dodelať. Nie, som mi zničil. Šup, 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 šup. Hlina. Je tu, dobré. Dobre. Z zemi hra stromy, to je trošku prekoviete. Tak radšej budeme pod zemou. Tak. Sama hlina. Sama hlina. Sama hlina. Dobre. Jedna. To je vydržela. Mám drevo? Ja vôbec nešetrím s drevom. Fakt nešetrím. Tak. Na drevo. Hop. To malo stačiť. Dobre. Hop. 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 Dobre. Ja som tu chcel dať to. Jak sa to volá, stromy vyrastli tu. To chcel dať. To mi toto zničilo. Dobre, to je dobre vysoké už. Dobre. Poďme ešte trošku hore. Dobre, toto zničilo. Už ja sa prekúpim normálne hore. To je svetlo. Dobre. Normálne svetlo. To je také vysoké. Dobre. Dobre. Hop. Treba trošku široké, toto je dobre malé. Trošku široké. Svetlo. Dobre. Tu. Zase. Je noc. Hop. Začiahnem. Hop. Dobre. To je dobre vysoké. Páči. Dobre. Dobre, tu bude jedna. A tu bude druhé. Dobre. Taká hovadzina a to by trvalo aspoň 5 minút to. Tak. To už nemôžem ani niekde dať. Musíme tu inventári. Dobre. Fú.
Toto nám trvalo celý deň, od rána do večera. V Minecrafte už máme 6. deň. Ups. Už máme 6. deň. No to je niekde tu. Tu niekde, no však je tu. Tu. Je to? Tu je to. Fuj. Nie tu. Môže sa prepadnúť do zemu. A je to. Ale ja to mám dobre vymyslené. Dobrý nápad, Iva, tu prejdeš a máš toto, čakaj, trošku sa to treba osvetliť. To je strašná tma. Hop, hop, hop. Dobre, teraz je to tu krajšie ešte takto. Po bokoch. Dobre. Vieš to? A tuto to je pekné. Aj tu. Dobre, super. Darí sa nám. Dobre. Piatý diel sa ale vydaril. Tuto bol asi kedysi bazén. Aj to zadelám. Či? Môže byť bazén náš. To blízko. To je môj strom. Ja som chcel niekedy sa zabytovať pod stromom. Pamätaj si to. Asi prvý deň to bol. Vidíte? A tu som. Ja som mal paračku. Takže urobíme toto a šup. Dobre, je to nenapadne, ale to skôr napadne. Ale počkaj, toto je, takže toto je naše. To je to. Dobre, hlboké. To je veľká diera. Dobre. Dajme like a odber. Ďakujem za 11 odberateľov. Veľmi ďakujem, ma to potešilo. Takže dajte like a odber. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.